Ahojte, v tomto dnešnom videu si ukážeme ďalší nový modul, ktorý je pridaný do Drupal 9 a mal nadobudnú stabilitu v rámci Drupal 9 release cyklu. Je to modul Help Topics a ja už zošerujem obrazovku, kde mám vlastne nainštalovaný Drupal 9 a mám tu štandardne nainštalovaný modul Help zo štandard profilu. Tento modul vám poskytuje nejaké nápovedy, ktoré prichádzajú z jednotlivých modulov. A Help Topics by mal práve prinášať určité vylepšenie v tejto nápovedy. Nainštaluje si ho teda cez extend list Help Topics. Je ešte stále experimentálny, ale tak nainštalujeme si ho. A keď idem späť na tú stránku Helpu, tak vidíte, že mi tu jednak pribudol search, ten ale podľa môjho názoru nie je nejako moc použiteľný, keďže je to základný Drupal search a teda napríklad slovičko settings, ktoré je očividne hneď v názve prvého topiku, mi nenájde. Čiže ten search nie je príliš použiteľný. Čo je trošku už viac použiteľné, je tento blok topics, ktorý popisuje nejaké bežné use casey, ktoré môžete na webe robiť, či už ako administrátor alebo ako používateľ. Pretože tie moduly prinášajú väčšinou nejaký technický popis, alebo je to popis toho konkrétneho modulu, ale teda tie topics prinášajú konkrétny popis nejakej situácie, čo môže byť vlastne kombinácia a spolupráce viacerých modulov. Čiže ono to vlastne vyzerá takto, že zmena základných nastavení webu, je tu nejaký cieľ a potom sú tu kroky, ktoré musíte vlastne splniť na to, aby ste ten cieľ naplnili a na záver sú ešte pridané nejaké dodatočné zdroje alebo podobné témy. Verím tomu, že tento modul bude určite používaný v zahraničí. Neviem, ako bude používaný u nás, pretože my vlastne ako komunita nemáme preložené ani len nápovedy k tým modulom a myslím si, že sa tak skoro nechystáme prekladať tie nápovedy k jednotlivým topikom. Dajte v komentároch vedieť, či vás tento modul zaujal, prípadne, či by ste ho používali na svojom webe. A teším sa na vás pri ďalšom videu, v ktorom sa pozrieme na nové témy, ktoré pribudli do Drupal 9.